Ak ste milovníkmi kari, tak veľmi dobre viete, aké chute dokáže narobiť jedna miska plná tohto farebného, voňavého a hrejivého jedla. A pokiaľ sa k fanúšikom kari ešte len chystáte pridať, bude pre mňa česť, ak vás k tomu presvedčí práve tento recept na šošovicové kari. Na kari ma najviac fascinuje kombinácia chutí, pretože tá je vždy úplne iná. Záleží od kuchára, od toho, aké pomery korenín použil a akú kombináciu zvolil. Samozrejme existujú skratky. Masalu, to je zmes korenín, môžete mať vopred hotovú alebo použiť tzv. Kari korenia. Tam ale trochu strácate kontrolu nad tým, s akými pomermi korenín pracujete. Preto my si dnes pripravíme vlastný mišung. A to je vlastne jediný dôvod, prečo je zoznam surovín tentoraz trochu dlhší. Základom receptu však bude šošovica, mrkva a ako prílohu som zvolil jazmínovú ryžu. Poďme na to. Na prípravu masaly potrebujeme tieto koreniny: čajovú lyžičku semienok feniklu, horčice, rímskej rastce, 4 klinčeky, pol lyžičky čierneho korenia, lyžičku kurkumy, mletej udenej papriky a pol lyžičky škorice a kardamómu. Šošovicu použijem v biokvalite z rodinnej farmy Gradasi, ktorá sa venuje pestovaniu strukovín, najmä olív a výrobe paňanského olivového oleja. Potrebujeme 250 g. Takisto aj 300 g mrkvy, táto je slovenská. Ďalej potrebujeme čerstvý zázvor, 1 cibuľu, 3 strúčiky cesnaku, 5 lyžic olivového oleja, 3 lyžice paradajkového pretlaku, 400 ml hustého kokosového mlieka z plechovky, záhrst petržlenovej vňate, citrón na dochutenie v závere a prílohou bude ryža. Vybral som thajskú jazmínovú ryžu Royal Umbrella s výraznou vôňou a príjemnou textúrou. Použijeme 300 g. Všetky suroviny aj s receptom nájdete dole pod videom a takisto aj v plnochutných potravinách Jeme. Najskôr nachystáme masalu, teda zmes korenín. Niektoré z prísad vopred opečieme. Do malej panvice preto vysypeme tieto koreniny: feniklové semienka, semienka horčice, lyžičku rímskej rastce, 4 klinčeky a zo pár kúskov celého čierneho korenia. Všetko spolu opečieme tak, aby sa koreniny dostatočne ohriali, avšak nie spálili. Opekáme preto 3 až 4 minúty na strednej intenzite, koreniny tak získajú pôsobivejšiu arómu aj chuť. Ešte zahorúca celý obsah panvice rozdrvíme v kamennom mažiari. Keď získame prášok jemnej konzistencie bez väčších kúskov, priamo do mažiara pridáme aj zvyšok tentoraz už sypkých surovín: kurkumu, udenú papriku, škoricu aj kardamom. A už len spolu premiešame. Ak vám masala zachutí, znásobte dávku všetkých surovín a zmes potom skladujte v uzatvárateľnom pohári. Najaromatickejšia však bude vždy čerstvo pripravená. V hlbokej panvici alebo v hrnci ohrejeme olivový olej, pridáme pokrájanú cibuľu a opekáme 7 až 8 minút. Počas opekania cibule očistíme cesnak, pokrájame na plátky a pridáme k opečenej cibuli. Takisto očistíme a najemno postrúhame zázvor, ktorý do panvice pridáme spolu s cesnakom. Miešame ďalšiu minútu. K základu vysypeme pripravenú zmes korenín a pri miernej intenzite dôkladne premiešame. Pridáme očistenú mrkvu, pokrájanú na menšie kúsky. Vopred pripravíme aj 250 g šošovice, ktorú prepláchneme pod tečúcou vodou a premiestnime do panvice. A potom už len doplníme 3 lyžicami pretlaku, prilejeme 600 ml vody a napokon aj kokosové mlieko, takéto hustejšie z konzervy. Privedieme do varu, prikryjeme a pomaly varíme 30 až 35 minút. Po dovarení necháme ešte aspoň 4 hodinu postať, kým sa všetky chute prepoja. Na záver pridáme bohatú dávku posekanej petržlenovej vňate a podľa potreby dochutíme morskou soľou. Počas varenia kari pripravíme prílohu. Prepláchnutú jazmínovú ryžu zalejeme 1,2-násobným množstvom vody. Privedieme do varu a pod pokrievkou pomaly varíme 10 minút. Potom zbytočne neotvárame a necháme odpočívať pod pokrievkou ďalších 10 minút. Pred podávaním len zľahka prevzdušníme vidličkou. Servírujeme samostatne alebo namiešame jednotlivé porcie priamo s ryžou. Pridáme plátok citróna na dochutenie každej porcie.
Pridajte do porcie aj lyžicu jogurtu, čili papričku alebo čerstvú koriandrovú vňať. Kari chutí výborne aj s indickou plackou alebo pitou. Je to plnochutná šupa. Postupne sa vám na jazyku objavujú chute všetkého, čo ste použili a je to naozaj pestrý zážitok. Aj preto je pri kari dôležité, ak počas varenia ochutnávate, myslieť na to, že bude podávané s prílohou. Preto by sa vám pri tej jednej vidličke alebo lyžičke, ktorú zrazu ochutnáte, malo zdať chuťovo viac výrazné, bez ohľadu na to, či k nemu potom dáte arabskú pitu, pečivo, rýžu alebo nejaké zemiaky. Ja si takto idem pri kari dvojité až trojité dávky, pretože mi neskutočne chutí, keď je trochu odležané v chlade na druhý alebo aj tretí deň. Všetky chute sa ešte viac prekombinujú. To, čo som kombinoval v tomto recepte, nájdete podrobne popísané v texte dole pod videom spolu so zoznamom surovín. Všetky samozrejme kúpite v plnochutných potravinách Jene, kde nájdete aj neurekom ďalších chutných produktov a mimo iného aj knihy Moje jedlo. Spolu s Jeme pre vás chystám aj ďalšie inšpirácie na varenie, tak nezabudnite potvrdiť subscribe alebo odber a dobrú chuť.